som robil, tá firma sa volala Data System. A keď sa to začalo lámať, ešte predtým, ako vôbec došlo k tej, čomu sa hovorí, že nežná revolúcia, tak v tom čase bol nedostatok tých počítačov, ktoré sme my opravovali a nasadzovali. Mám jednu veselú príhodu, kde sme my boli ako Data System na výstave vo Frankfurte s počítačmi a ponúkali sme tam nejaké periférie, ako z východu, veľká vzácnosť a prišiel za nami nejaký človek, ktorý povedal, že kúpi 2000 kusov. Tak ten mu to tam zrátal nejakú cenu a povedal, dobre, a čo keby chcel, že 4? Tak on mu dal skoro dvojnásobnú cenu, lebo sme to nevedeli vyrobiť. My sme vedeli z náhradných dielov postaviť počítač. Vedeli sme surové dosky nakúpiť a vyskladať nový fungujúci počítač, oživiť ho, čo v podstate boli družstvá, firmy, ktoré sa nevedeli ináč dostať k počítaču, tak chceli, aby sme pre nich niečo takéto spravili. A my sme si na to vytvorili výrobné družstvo. To v tom čase to bolo v podstate ekvivalent normálneho podnikateľského subjektu. Keď som sa nad tým zamýšľal, ja to porovnávam aj s tým, jak som ja fungoval a jak som sa ja niekde k niečomu dostal. Do veľkej miery u mňa, ja som si vždycky myslel, že to bola aj vec, do veľkej miery vec náhody. Byť v tom správnom čase na správnom mieste. Ale pre veľa ľudí, ktorých som stretol, znie to tak hlúpo s týmto byť v správnom dobe na správnom mieste, ale je to o trpezlivosti a vytrvalosti. Ako nenechať sa odradiť nejakým neúspechom a dokonca aj to, keď urobíš zlý projekt, že sa ti nejaký nepodarí, tak aj to ťa svojím spôsobom posilní a kým je človek mladý, tak má dostatok času na to, aby robil chyby. A čím si starší, tým menej musíš robiť tých chyb, lebo ty už ju neopravíš. Tá moja motivácia, ja sa vrátim úplne do detstva. Keď som bol ešte na ZDŠke, tak sme mali na škole takú súťaž. Také vedomostné, zo slovenčiny, z matiky, zo zemepisu. Proste takéto nejaké boli súťaže v každej triede a ja som bol tedy nejaký piatak. A ja som prišiel domov a ja si to už moc nepamätám, ale to mi rodičia povedali, že som tie súťaže vyhral, ale nie preto, že som vedel, ale že som vedel najlepšie utekať medzi tými triedami, lebo to boli naraz tie súťaže a ja som medzi tými triedami behal, aby som sa vedel zúčastniť tých viacerých. A u mňa veľkú úlohu zohrával šport. A pritom ja nie som nejaký športový typ, ani som nikdy nebol talentovaný na nejaké športy. Mám bracha, ktorý čokoľvek chytil, tak ten vedel hrať volejbal, basketbal, behať, bicyklovať, plávať, všetko. A ja som si všetko musel vydreť. Ja som proste bol drevo. A to ma dostalo k tomu, že ja som vo všetkom, čo som chcel vyhrávať. To neuveriteľne, jak som ja chcel vyhrávať všetko. Ale bol som ochotný preto aj niečo urobiť. Väčšinou sa tomu hovorí, že intuícia. Ale tá intuícia má v podstate svoje opodstatnenie, má reálny základ. Robil sa taký pokus, a ináč ten pokus, to platí o mne skoro doslovne. Bol pokus, že so šachovnicou. Na šachovnici postavili nejakú pozíciu a teraz bol
človek, ktorý mal tú pozíciu, zhodili figurky a postaviť naspäť. Keď ten človek, ktorý to staval, bol niekto, kto ten šach nevedel hrať a nerozumel tomu, tak nevedel tú pozíciu naspäť postaviť presne. A človek, ktorý ten šach hral, mal nejaké skúsenosti, tak ten ju skoro 100% postavil naspäť. Z pohľadu vonku je to ako, vyzerá to tak, ako keby som, a ešte k tomu, to má pokračovanie, lebo keď to bola šachová pozícia z nejakej hry, tak vtedy ten šachista to urobil perfektne. Ale keď to bola nejaká nezmyselná vec, len proste naskladané figurky, tak obidvaja mali rovnakú úspešnosť. Aj ten amatér. A toto v tom manažmente a vôbec v týchto veciach je vec nejakej skúsenosti, ktorú človek má. Ktorú má nejaký pattern, ktorú má v podvedomí a na základe toho sa rozhoduje. Takéto krízy ako povedzme korona alebo ekonomická kríza, recesia, čokoľvek, to sa v určitých periódach opakuje. A to nemusí byť ani kríza ako celého štátu, sveta, kohokoľvek. Niečo podobné sa stále deje v každom projekte, v každom živote. Neustále sa to nejakým spôsobom opakuje. A je veľmi dôležité, ako v takýchto veciach zareagovať. A konkrétne ma napadla jedna vec. My sme mali jedno obdobie, kedy v podstate sme nemali žiadne zákazky. Mali sme pomerne vysoké stavy ľudí a hlavne veľa konzultantov vo firme. A potom prišla jedna zákazka, ale ten projekt samotný, to nasadzovanie toho softvéru za tie ceny, ktoré by sme my chceli, bol nereálny. Jednoducho ten zákazník by si to v živote nekúpil. A vtedy v podstate som urobil jedno z tých rozhodnutí, kde som celú tú partiu tých konzultantov dal na ten projekt za euro pre toho zákazníka. Mal som aj v rámci firmy pomerne veľkú diskusiu na túto tému, pretože v podstate som nedoniesol obrat, ale po 2 rokoch sa mi to vrátilo s jedným z najväčších projektov, ktorý som potom predal ako aj so softvérom, aj so všetkým. Ale potom to v podstate retrospektívne zachránilo celú firmu. A vtedy ako je niekedy dôležité v podstate nie predať, ale nejakým spôsobom darovať. Ja som bol súčasťou Junior Baťa Achievement a ja som poznal ešte starého pána Baťu a on bol pre mňa ten vzor, jak fungoval, a ja som sa s ním osobne poznal a to bol pre mňa veľký zážitok. A nie, my sme sa nevideli len raz. Ja som potom jednal dokonca aj s jeho synom, ale ja som robil takéto dni pre žiakov, alebo tie žiakov, boli to žiaci, stredoškolákov, ktorí boli v tom Junior Baťa Achievement, ako zakladali si študentské firmy. A niektorí z nich, ako som mal asi 5 alebo 6 takýchto študentov, ktorí so mnou strávili celý deň. Normálne ako sedeli pri mne, aj keď dokonca jeden bol so mnou, keď som niekoho vyhadzoval. Bol pekný zážitok. Ale pre mňa ten vzor bol starý pán Baťa. To, ako fungoval.